Takže serus ľudia, vítam vás u môjho druhého farmvlogu, trošku po dlhšom čase. A znova opäť zo zrodňovania, keďže som bol na žatve a nebolo moc času a nebolo ani moc čo kamerovať, tak som si trošku počkal. No a máme tu John Deere 6R 250, takže z tej 6R-kovej ten najsilnejší, čo sa házone. Máme takéto dva. Tento je ten trošku starší model, máme ešte ten novší. Tento má, to mám po maďarsky. Tento má 4067 hodín. No a ten novší, ten je nový, čisto nový, kúpili, tak má okolo tých 70 hodín. Momentálne kosí, asi nám to vedľa kosí, ale ešte asi neviem, lebo menili tam kríž na kosačke. A tak. Už máme ráno, 10:30, robím nejak asi okolo 9 som sem prišiel, rozložil som a tak. Potom by sme si teoreticky mohli ukázať aj rozkladanie, nejakú prepravu po ceste. Ale keďže tu máme moc úzké cesty, tak uvidím, možno po nejaké rovinky alebo tak. No a sklápanie uvidíme, kedy bude čas a tak. Čiže dávame nabok, lebo máme málo hmoty. Takže to musíme tie riadky stále to musíme prevracať. Čiže 7 metrov dávam a možno dokopy do jedného riadku zrňujem, čo aj okolo 40 metrov, aby bolo v tom riadku niečo, samozrejme. Taktiež jazdím na GPS-ku, ale dneska ma to teda dosť sere, lebo nejak mi to nechce fungovať normálne. Tá presnosť raz ide dobre na tých, ako mám nastavený 6-7, aby potom ešte prevrátil ten riadok na druhú stranu, čiže mám 6-7 nastavené, 6-7. Nemyslel som ten trend. 6,7 metra mám nastavených a absolútne ma to sere, lebo teraz, ako vidíme, ide úplne k tomu riadku. Úplne ide k tomu riadku. Není to na 6,7 metra, teraz ideme možno na 5,5. Absolútne neviem čo s tým je. Máme si to dole. Dáme dole, teraz nám to ide na tú stranu. Čiže my si tu musíme prestaviť. Stlačíme plus a otočí nám to na druhú stranu. Takže môžeme ísť, tu zapíname 12, zapíname GPS, tak tu dáme tempomat, ide nám tých 8,4 a krásne nám to hádže na túto stranu a bere tento riadok. Ale ako vravím, už bere to zle, malo to brať na 6-7, z hora dole to bere normálne, ale absolútne z dola hore. Neviem.
skúšal som všetko nastaviť, tie GPS-ky, ale absolútne ma to neposlúcha. Chcel by som natočiť niečo aj zo žatvy, ak stihnem, ale možno už ani nepôjdem. Aspoň z Orby. Som bol jeden deň orať na 6-erku, na tom staršom 6215R. Na tom som bol orať taký 4 či 5 torák pluh a Weatherland, a ešte aj ten oný, jak sa to hovorí, no, taká čurovina na rozrábanie tých rúb. Máme dosť strmý kopec, strašne strmý. A keď som išiel hore, od dola hore, smrdol Lurate, tak mal čo robiť. Fakt ako už hore úplne. Už nerabal. Pardon. A toto pole by malo mať okolo, ja neviem, okolo 30 hektárov, 20-30. Momentálne sme spravili okolo tých 6, lebo pár obrátok by to nepočítalo. Keď dvíham jednotkou a dvojkou, to je na dve strany, jedna druhá strana, tak keď ja zadvihnem takto, tak mne to nezapočíta toto. Čiže ja tu musím dodvihnúť, tu mám C-čko a s týmito hore dole. Čiže tak, ideme na 1400 otáčok, čiže 8,5 km za hodinu. A osila mi tu taktiež na 270, lebo ten jeden bude trochu pomalšie. Traktor asi všetci viete, no všetci nie, ale tí čo jazdíte joggerom, určite viete ako to funguje. Je to skoro takisto ako tie postaršie, no ale to má trošku inú prevodov. Mohli by sme si to aj vysvetliť. Potom si to samozrejme vykážeme, toto 6-erko aj zvonku. Zapneme klímu, lebo je to teplo strašne. Automatická klíma. Môžeme nastaviť na 18. Nám pán kolega trošku asi väčšie úrate kosil, lebo akorát už je to dosť strmé. Dosť strmé to je. Môžeme potom si aj úrate spraviť, tie vrchné som nespravil, aby sme videli, aké to strmé. Sice na videu to až tak moc nevidno. Na videu to nevidno, pardon. Pretočím ešte na telefón. Lebo ešte som neinvestoval, neviem, či sa vám to bude páčiť, ale ak sa vám to bude páčiť, samozrejme by som chcel investovať aj do GoPročka. Čiže teraz si to zmeníme. Smer. No ale zmenil som zle. Že budem musieť vycúvať. Skúse si to mýlim a to je jedna nevýhoda.
kalmín. Keď to na tom človek nerobí každý deň a v kuse robí niečo iné, tak tak dopadlo. Nevadí tak mínus, lebo pred chvíľou bolo mínus dole a teraz je mínus hore. Čiže tak. No, trošku si to narovnáme teraz iba. Nikam není tak, alebo kašľať na to. Vidíme. Teraz nám to zase ide úplne do ryti. Ja neviem, ako je to možné, ale už ma to totálne sere. Že čo tá GPS-ka vie dorábať? Toto absolútne nie je presnosť. 0 cm. Ja neviem, čo s tým je. Či sa už do toho ja nerozumiem, že som sa naučil na Štajerecku, alebo neviem. Pôjdem asi možno s rukou, serem na to. Si dáme tempomat na 8. Si dáme, no narovnám to takto, nech to skúsi takto. Keď už to nepasuje, tak nech si robí, čo chce. Vravil som, Štajer nemal s týmto absolútne problém. Fakt, tá presnosť bola presná na tých maximálne ten 1 cm. A tam oproti nám diskuje 9 RX-ov. Všetko sme kosili. Ešte máme okolo tých 450 hektárov, dajme tomu kosenia, tritikale. Pšenice sme úspešne ukončili. Kosia nám, ja to dám aj na Instagram alebo na Shorts, do YouTube. Kosia nám Lexion 770 pásový a asi kolesový 660 Lexion. Neviem, netuším presne. A ešte nám kosí Case, kombajn pásový, 8250 tuším. No a v odvoze John Deere 8400 R-ko a na burger HTS 29,14 tuším. A Steyr, ten, čím som ja bol, 640 Katerus, s takým istým anaburgerom. A ďalej nám vozí ešte John Deere 6930 na nie, to nie je Velton, to je... Nespomeniem si, proste taká žltá vlečka, nespomínam si. A ešte nám stará Liaska vozí ešte s prívesom za tým. A ešte čo to máme? Ešte John Deere 8R 340 s veľkým flíglom. Ešte jeden traktor nám asi vozil. Či to bolo všetko? To bolo asi všetko. No a v Orbe tam máme John Deere 6215R s tým pluvom, čo som už hovoril. A ešte Case Magnum starý 7210 na Pro. Ten je extrémne hnusný traktor, to sa mi absolútne to nepáči. To je najhnusnejší traktor, aký kedy vedel Case vymyslieť, ako poviem pravdu. A aj ten interiér proste pre mňa 0 bodov, to keď som v tom išiel, tak veľmi zle z toho bolo. Ten traktor proste neznesiem. Ale zvuk aj riadne to dymí, to musím povedať. To je fajné.
Dám asi aj na shortsko, videjko. No. Uj. Traktor neviem, odkedy máme. Som klamal. Čo ešte povedať? Ešte sa otočíme. Ukážeme si to šezerko zvonku. Zrejme vás ste už videli, no a ešte potom dáme. By som natočil niečo z cesty, alebo zajtra. Si zajtra, lebo ak budem neskoro končiť, tak mimo potme nebudem točiť. By som radšej na to GoPročko potom, aj to skladanie, aj to všetko, keď budem investovať, možno budúci mesiac, alebo až potom ten ďalší mesiac. Najskôr sa vám to musí nejak páčiť, ukážete mi nejakú podporu, lajky alebo odbery a ja potom nemám problém s tým zainvestovať do GoPročka a začať normálne natáčať častejšie a samozrejme lepšie, kvalitnejšie. Teraz sme asi zmenili smer, čiže traktor nám inak tiež ide celkovo 55 km/h, 56. Čo si tu ešte môžeme ukázať? Na čo nájdem? To by malo mať inak najnovšiu GPS-ku. Najnovšiu asi nie, ale neviem už ako či už vyšla odtedy nová, ale má to Starfire 6000. No a nemáme si tu čo také ukázať na tomto. Nie ako Steyr, tam to bolo proste všetko rozobraté. Tam to bolo pomáriu veľa. Dneska ako pozerám už budem mať 20 minút natočené. Ale prejdeme dole si zastaneme a pôjdeme si to ukázať zvonku. Poviem pravdu, moc sa mi toto šezerko nepáči. Aj konkrétne šezerka moc nemusím, ale tak keď človek musí, tak pôjde, tak to je samozrejme. No a ja mám radšej také väčšie traktory, no nad 300. Neviem, 8R aj 7R by som zobral. Som začínal, no ja už striedam všetky traktory, ale začínal som na 6215 R-ko a potom som hneď išiel na 8400. Hneď druhý deň, či tretí to bol, čo som išiel tiež zrňovať na 8400 R-ko. Aj potom som neviem za čo. Som bol asi na tomto Steyr a tak.
Na všetkých som nebol, čo máme na firme. Napríklad na 9RX ani nechcem ísť, to sa mi absolútne nepáči. To už je moc veľké, no. Niekomu sa to páči, niekomu nie, no. Každý má rád niečo iné. Nie je to jedno, len to nech to není zase frcka, čo nevyzerá ani ako traktor a zase nech to nie je veľké. Napíšte do komentára, alebo neviem, tu sa asi nedajú posielať fotky do komentárov, ale ak sa dajú, tak ľudia posielajte. Píšte do komentára, na čom jazdíte, čo by vás zaujímalo a tak. Kľudne. V ďalšom dieli nie je problém si to rozobrať. Tu máme ten slávny kopec. Dobre, čiže spomeň iba ešte trochu dopredu, dáme sa tu dole. Dobre to hádže, ale GPS-ka je samozrejme zase zle. A ja neviem, čo s tým je. Zase si to musím trošku upraviť. Takto. Ešte do tejto strany musíme ísť. Teraz to narovnáme, takto máme tempomat. Tak. Dobre. Zastavíme si. Dáme si toto hore. Máme si ručnú brzdu. Vypneme si otáčky. Vypneme si kardán. Ja to stopnem, keď vyjdem von. Takže 6250. Závažne 900 kg máme. Toto máme väčšie kolesa než originálne. To môžeme vidieť, že sú trochu väčšie. Hádžeme na túto stranu teraz zase. Máme vodu, na umytie a tak. Dobre ľudia, dneska sme si dali zase dlhší farmok ako minule. Samozrejme, ak sa vám to bude páčiť, zanechajte odber, like, komentujte a pre ďalšie video dajte nejaký hype. Viem, že sa vám to páči. Dobre ľudia. Majte sa a vidíme sa aj na ďalšom farmlagu. Servuste, čaute.